Ja keď som začínala, tak ja som vlastne tvorila ako keby sama pre seba, že robila som veci, ktoré som tu nevedela nájsť, alebo neboli pre mňa dostupné, alebo možno pre viacerých ľudí. Začala som šperkami a potom oblečením, čiže ja som si vlastne robila veci ako keby sama pre seba. Čiže to bol taký experiment a skúšala som to sama na seba. A ono sa to začalo tomu okoliu páčiť a vlastne až po tom feedbacku som začala tak uvažovať, že asi to tu chýba a idem to skúsiť a idem do toho naplno a akože čo tým chcem dosiahnuť je, že ja možno, že nemám ani také nejaké vytýčené ciele alebo že by som niečo chcela dosiahnuť alebo nejak strašne preraziť, ale pre mňa bolo najdôležitejšie to, že som sa v tom našla a že nejakým šťastím celé tie veci okolo boli také, že mi napomáhali tomu, že môžem sa tomu venovať. Čiže ja som sa ani nesústredila úplne na to, že čo je na konci, lebo myslím si, že to má veľa fáz a pre mňa je dôležité len prechádzať z jednej do druhej a stále ako keby nebyť spokojný. Ono na tom najťažšie bolo, že som zistila, že si musím všetko urobiť akože svojpomocne. Pretože na začiatku človek nemá peniaze, teda niekedy sa stane, že má, ale ja som nemala. A vlastne od nejakého vizuálu, marketingu, cez vybavovanie a komunikáciu s inými ľuďmi, vždycky to bolo akože na mne a ešte do toho som sa učila robiť, že učila šiť. Ja som odišla zo školy za také komplikované situácie a odišla som na rok do Londýna a to som vtedy vôbec nevedela, že čo budem robiť ani tam, ani keď sa vrátim, ani som nevedela, kedy sa vrátim, ani nič. No a po roku som sa vrátila a som si hľadala prácu a bolo to pre mňa také celkom nereálne túto, že nevedela som, že čo a kam a keď sa mi to páčilo, tak bolo tam niečo, čo sa mi nepáčilo, alebo niečo, čo som vedela, že tam nevydržím a že ma to nebude baviť. Tak som si začala robiť vlastné veci, tak akože popri tom. Nakoniec som robila jednu robotu, ktorá bola super a mohla som sa pri nej realizovať, ale už potom sa prebíjalo to, že čo som ja chcela robiť. Takže potom sa to tak celé preklopilo v jeden moment a začala som robiť iba vlastné veci. No, niekedy som tak sama bojovala so sebou kvôli tomu, že som rozmýšľala, že či je to akože práca, že to má vôbec zmysel pre ostatných, pre iných ľudí, že či nerobím len nejakú strašne povrchnú vec, že si šiem handričky a možno to ani úplne najlepšie, alebo tak. Lebo som to neštudovala, takže som mala vždy taký rešpekt, že ako si to môžem ja dovoliť, že prečo to robím. A bola som, veľa som sa takto konfrontovala s vecami, ale väčšinou to bol môj samotný problém so sebou. Čiže to okolie ma viac prijímalo, ako ja som sa prijímala, ale potom som si povedala, že akože každý svojim povolaním, pokiaľ ho robí nejak úprimne a naplno, alebo s nejakým nasadením aspoň trochu, tak si myslím, že tým môže niekomu pomôcť alebo niečím prispieť. Myslím, že Slovensko má veľmi problém prijať nové veci. Tak ako sme boli veľmi dlho tu nejak uzavretí, tak stále to je cítiť aj z viacerých generácií, že taká uzatvorenosť. Aj medzi umelcami je to také, že v zahraničí som cítila, že oni majú potrebu spolu robiť. A tu som to začala cítiť možno len minulý rok alebo tak, že keď niekto niečo vedel, tak si to tak sám pre seba schoval, že ja to viem a ja ti nič nepoviem a ja sa s tebou nepodelím a tak, ale teraz je to podľa mňa úplne v poriadku a ja si myslím, že to bude stále iba lepšie. Aj preto som tu, lebo stále mi to vyhovuje možno najviac. Lebo som tu doma a baví ma to tu.
tuto to cítim a aj keby som šila už iba len veci do Anglicka alebo tak, stále budem asi tu.